24 Days of Rum, deň 16. Ako bude chutiť spojenie rumu s parfémovým drevom? V okienku 16 rumového kalendára 24 Days of Rum sa nachádza 8-ročný rum El Supremo. Pôvod Paraguaj. Destilácia Colomb Still. Zrenie súdy zo stromu Ivira Paye 4 roky, francúzsky dub 4 roky. 40% alkoholu. Zaujímavosť, Ivira Paye je endemický strom z Južnej Ameriky, ktorého drevo je vďaka silnej aromatickosti využívaný v parfémovom priemysle. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni cítim hlavne kyslasté fermentované tóny, vanilku, karamel, citrónovú kôru. V chuti mi tento rum štýlovo trošku pripomína kašasu. Je destilovaný z trstinového medu, nie z melasy. Možno odtiaľ pochádzajú také ľahko florálne tóny. V závere cítim možno trošku anízu. Neviem, či ten pochádza z toho aromatického dreva. Že by mi to ale vyslovene chutilo, sa asi povedať nedá. Každopádne nie je to úplný prúser. Ak 24 Days of Rum otváraš zároveň so mnou, daj mi do komentára vedieť, ako ti táto vzorka chutila. No a zajtra sa nezabudni vrátiť pre ďalšie video.